Čus, vítam vás, sme Snellit a som u hry Five Nights at Freddy's. Tadadadada. A vítam všetkých uliťákov, uliťáčky a všetkých. Prečo nejdeš? Five Nights at Freddy's. Podová hra. Sorry, out of order. No táto ste mi... Haj. Vidíte ho, tu je. Je to hororovka, kdo by nepochopil, ja sa... Ne, on ma dostal. Pomoc. 3 hodiny, ja neviem, či do 6 máme vydržať, alebo... Kamierky. Kde? Tu je, vidíte ho. Kamera 1B. To je Bunny, to je ten zajačík. Tu bol zajac. Som asi šiel sa na to, proste ja na to iba nadídem a na sa to. Bez toho, vidíš toho. Jaj! On tu niekde je. To je ten vlčík. Činka mi nejde. Toto není dobré, toto fakt není dobré, ľudia. Ja som si nezapol stopky, takže to zostrihám nejako. Nejako to... Ojoj. Ne. Pomoc, ľudia, pomoc. Ja neviem, čo hovorím nahlas, takže si to radšej pridajte podľa toho. Ja skúsim teraz rozprávať trochu hlasnejšie. Hanbím sa trošičku, lebo hneď vedľa je sestra. Asi tak. Stačí to len ovládať myškou, to je pohoda. Ježišmária, kde sú tu hodinky? Aha, tu vpravo hore. A ja chcem detálnejšie. Som sa dosral, ja nemám rád hororovky. Ne, tam je 2A, to je hneď pri nás skoro. To je hneď pri nás. Jaj. Ten je stále tu. Kde sú? Pozor, už tu chýba ten vták. Kde je ten vták? Audio error, jak to mám spraviť? Help. Ľudia, help. Ľudia, pomoc. Prečo nevidím tam? Ježiš, musel sem dať night vision kamery. Taký chudobný more. Nič. Dá sa tu robiť aj niečo iné. Klikám vo všetkom, ale nič. Vy asi počujete moju myšku. Nič. Vypni sa. Ešte stále tam. Nevidím ho. Ahoj. Máš ma rád? Ja som tvoj kamarát. Nemôžeš mať rád. Že ma máš rád, prosím ťa. Ne. Som mŕtvý. 6. hodina. Došli sme to, aha. Už som myslel, že som mŕtvý. Jo. Čože? To nepokračuje. To nemá žiadny príbeh. Help me, ľudia, help me. Asi to budem robiť takto. 1 noc za videjko, to je dobre. Takže zatím čus a napíšte mi, či to mám natáčať.